Tak v prvom rade hodnotenie zápasu z vášho pohľadu? No, tak nám sa v poslednej dobe zápasy hodnotia veľmi ťažko. Keďže sa trápime, herne nám to moc nejde. Tak jediné pozitívum by som povedal, že Pán Boh záplať, že sme dneska ubojovali aspoň tie 2 body. Vyhrávali ste 1-0, ale ten úvodný gól ako by vášmu mužstvu nepomohol. Potom to vyzeralo dosť nesúrodo na ľade, aj vzhľadom k tomu, že ste mali 4 minúty výhodu presilovej hry. Tak treba povedať, že vyhrávali sme 1-0, ale super určite začal lepšie, mal tam nejaké šance, z ktorých sme mohli inkasovať. Našťastie sme boli my, ktorí otvorili skóre. Zase gól do šatne, možno trošku nešťastný, ale bolo to prečíslenie. Hráčov sme si nepokryli, aj či to bolo Korčulova alebo hokejkou, gól to bol tak či tak. Takže no, musíme sa vyvarovať hlavne tých chýb, tlačili sme sa dopredu a zase sme zabudli na to, že v prvom rade treba brániť. Prečo sa opakujú tie hluché minúty, občas ste si nevedeli ani prihrať, tam chýbalo vždycky pol kroku. Tak ono je to veľmi ťažko povedať, no začalo to už dávnejšie, na začiatku sezóny sa nám darilo a potom myslím s Banskou Bystricou doma, keď sme za vyrovnaného stavu, bolo vtedy 3-3 myslím a dostali sme 4 góly za 5 minút a odvtedy ako keby sa to zlomilo, prestalo sa nám dariť, odskakalo nám to od hokejok a tak to je ten dopad, ešte stále to máme a no musíme to iba sa bojovnosťou a každý si to musíme upratať v hlave a vypustiť to, že je to len hokej a ísť do každého zápasu s čistou hlavou a snažiť sa hrať čo najlepšie. Bol to tzv. Zápas 6-bodový, keďže Žilina bola pod vami o 5 bodov. Uvažovali ste aj o tom pred zápasom, že možno ten väčší psychický tlak, keďže sa mohli dotiahnuť na rozdiel 2 bodov? Ale áno, tréner nám to hovoril o tomto, že je to 6-bodový zápas pre nás, takže my sme momentálne každý zápas pod tlakom, potrebujeme bodovať, potrebujeme sa vzdialiť tým mužstvám a potrebujeme si aj trošku zaistiť tú miestenku do play-off.